Žiakom, ale i študentom sa hodiny dejepisu rozrastú o ďalšiu dôležitú knižnú publikáciu, ktorá sa venuje téme holokaustu. Doplnková učebnica s názvom Riešenie židovskej otázky na Slovensku v rokoch 1938 až 1945 bola uvedená do života ministrom školstva Dušanom Čaplovičom presne v deň 69. výročia oslobodenia nášho mesta. Miestom tejto slavnostnej udalosti sa stalo gymnázium Milana Rastislava Štefánika. Je dôležité, aby sme poznávali nielen svoje dejiny, aby sme sa z nich poučili a v budúcnosti tak nekonali, ale aby sme predovšetkým rozširovali poznatky pre našich študentov. Je potrebné o holokauste rozprávať, stále rozprávať, aby sa naozaj na tieto hrôzy, ktoré tu boli spôsobené v minulosti, nezabudlo. A myslím, že práve táto kniha môže študentom priniesť veľmi veľa informácií. Publikáciu vydalo s finančnou podporou Ministerstva školstva a finančným mechanizmom EHP občianske združenie EDAH v spolupráci so Slovenským národným múzeom, Múzeom židovskej kultúry v Bratislave. Doplnkové texty takéhoto charakteru vychádzajú na Slovensku poprvýkrát. Oni si kladú za cieľ oboznámiť s tými najzákladnejšími otázkami, ktoré sú spojené s problematikou holokaustu. Holokaust bolo jedno nepríjemné obdobie v dejinách ľudstva, kedy zomierali nevinní ľudia len preto, že boli iné rasy ako tí druhí, ktorí si mysleli, že sú nadradení. Ja si myslím, že to vo svete by nemalo byť, všetci sme si rovni. My sme si vedomi toho, čo môžeme urobiť pre poznanie, lebo len cez poznanie vieme odstraňovať predsudky a vieme aj pomáhať ľuďom pochopiť zlo a dobro. Učebnica je obohatená o obrazové prílohy a výpovede priamých účastníkov tejto čiernej minulosti. Nech je aj táto kniha takým určitým mementom do budúcna, ale aj pre súčasné generácie mladých ľudí, aby sa vyvarovali tých chýb, ktoré tu boli spôsobené počas tých rokov 1938 až 1945 za slovenského štátu. Nie je to pekné dedičstvo, ale musíme si ho pripomínať, pretože aby sme tieto chyby v budúcnosti neopakovali. Pre samotné gymnáziu Milana Rastislava Štefánika sa stal 7. apríl 2014 dňom, ktorý sa zapíše do kroniky školy veľkými písmenami. Som veľmi rád, že takýmto spôsobom sa pripomenulo aj to, že pán profesor Mešťan študoval na tomto gymnáziu v Novom meste nad Váhom a že si vybral práve toto gymnázium, tu jeho alma mater, na krst tejto knihy. Verím, že kniha, ktorá sa dostane onedlho do škôl v rôznych kútoch našej vlasti, bude mementom, bude výstrahou, aby sa nikdy viac neopakovali hrôzy vojny, aby človek neubližoval človeku, a práve naopak, aby víťazila láska, porozumenie a slovo nenávisť sa stalo archaizmom. Učebnica bude pre študentov určite veľkým prínosom a mnohí v nej nájdu odpovede na nezodpovedané otázky týkajúce sa tejto citlivej témy. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.